Kila som pribral. Kila, Igor. Pozeral som na to YouTube, teraz sa zapíjem. Panas. Hej! Tak ja, nikto tam není. Vedel si ústa je štvorka, počúvaj. Vedel si ústa je štvorka. Ale napísané majú 12. Ale tam nikto není. A vedel si je na štvorka. A to môže byť môj hráč, ne? To? Baka ma iné. Mirko, už sa tu nevyprávajte si na ihrisku, Kristi čas. Povieš, že si ideme od začiatku. Ideme! Poďme teraz! Naša! Dodáš, Andrej, zasekni také. Dobre, ráne, bojujeme. Ako máš? Pekne. Dávaj! Šavič boli. Dobre. Máte osval? Kade je Rača? Ukáž, a ty ma... Tak, s Jurom si to rozdelte. Dušan, krížom si to mal dať. Chytáme ten vykop. Choď! Daj! Pohyb! Tak, Mirko, s ním stále. Lukáš, viacej dodáte pol teraz.
Dobrá, Dušan. Máme výkop. Jo, Dušu. Počkaj, choď a už to pokazili. Dá, poď. Dobre. Andrej, nechaj Juraja. Daj Jurovi. Poď tam. Dobre, môžeme hrať. Pekne, Balino. Poďme nás, poďte to naspäť. Naspäť. To je ono. Opačne. Dobre, Kuľov. Takajú tam. Choď. Andrej. Dobre, Peky. Počkaj. Rajska, ideš. Daj. Andrej, nezabudni na to hráča, lebo ťa predbehu. Ale si bacha, aby ťa nenabíjali. Vradím to, Kajo, vradí sa tam. Karol, hodí mu, Karol. A my otočíme, každý prihráčov, behajte s nimi. Marek, môže si byť! Juro, lepšie! Dobre je. Prečoval. Nedebatuj furt! Dáme tu videa, bojujeme. Dobre, Lukáš, dobre. Dobre, Luky, to je ono. Jo, nedebatuj. Otáčaj, žltý! Kajo, súboj! Ako cez Kaja. Alebo cez Dušana. K sebe. Môžu poďať ti trošku dodačie ešte. Poď, Garči, poď! Andrej, poď! Na chrbát, nie Juro. Na chrbát. Dobre, stojíme, môžeme hrať. Bez rúk budeme hrať, bez rúk hráme. Otoč. Môžeš! Dobre. Odvedite, Janči mu už. Janči! Chrbát! Poď, výborné! To nevadí. Naspäť. Ako stávajte to v strede. Aj Nori tam nie. Poď, Čičko. Poď, vyššie. Vyviesť to troška vyššie. Chrbát! Ty! Ešte. Hlavu! Dobre, Janči, Ideme. Ako rozmeníte pálko, Kajo, poďme. Dostaň to, Peťo! Jančo. Dobre, máme. Nemôže tam byť tak tam. Dobre, Peky. Kajo, pritlač to tam. Rozťahuj to. Máš, Andrej. Dobre, Bine, nemáš naspäť. Dobre, takto, Mirko, výborne. Dávaj tu bolu. Daj. Poď ešte, Dušan, poď. Stačí, Dušan. Poďte von, poďte vyššie, troška, poďte von. Dajú tam. To je ono. Hejko,
ešte. Dušan, poďme. Aha, Majo, Kudo! Majo! Ale hraj. Dobre, Majo, výborne, ešte. Poďme. Bojujeme. Hraj, Miňo. Dobre, dávaj. Boktuman. Nie, hráču. Majte voľný. Prišov. Hraj, musí. Daj mu ju. Dobrá. Baka tu. Ale Baka, stres. Daj ono, Mirko. Magani, bližšie poďte. Ideme. Noha, vyšlo, noha. Vyšlo. Andrej, poď pri ňom. Kde si ešte? Lukáš, Ráčo, Lukáš. Ako čestne. Dobre, Zeki, výborná. Dobre, dobre. Kaj, rozťahnite to viacej. Ideme Dužina, zabereme do nich. Keď Andrej. Máme trezať ťa, Omar. Poď tam. Kamil. A tu ideš. Dobre, a dostup teraz. 10 mám. Choďte mu. Hore, Juro. Do nohy, alebo Majovi. Poďte mu pomôcť. Vyšol! Jo! Jakči, kde si vybehol? Ruka naspäť. Pozor na to. Jakči, nechome dopredu. Dobre. Jakči, dobre, nechom tak dopredu, lebo ostal tam sám. Pomôžte tomu Kunovi tam. Ale hraj. Pomôžte teraz Dušanovi. Otoč. Zavisne. Otočí. Prišol! Dobre, Bráňo, výborne. Pole, Čína, ideme, bojujeme. Duša, poďme mu, Duša, gól treba dať. Kaj máš? Andrej, Máš. daj sa. Nevadí naspäť, Juraj tesne, tak? Lukáš pri ňou. Nevadí, bojujeme. Ty, sám. Majo. Hraj. Poďte mu.
Tak Juraj. Si ju mal na nohe, ty čo si vôbec? Dušan, nechoď ďaleko od neho, Dušan. Máš loptu na nohe a dovedeš ju. No tak práva je voľný. Dobre, Janči. Voľou! Siaj! Zakry! Dobre, Juraj. Potiahne. Potiahne, Fejma, máš to dopredu. Hrajte! Pávo voľný! Juraj, počúvaj máme, hovorí si to potiahať, dáš si tam nikomu. Nikto ti tam nešiel. Ty dáš až heň tam. Mirko, troška ten stred viacej majú kulikonca. Nemôže takto stáť a strede, Mario. Nemôže mi na to. Pomaly, Andrej, na pôjde. Nesmie! Môžem sa sám. Ty pobehrajme chalani. Miro, tak pomahaj Majovi, Mirko. Tak Majovi pomahaj. Poď. Zojou! Ako máš? Dobre, Majo, výborný Majo! Ako? Majo, keď tam je Kajo, ostal ty tu takto v strede, aby ste boli. Aby ste neboli na tú stranu, na obidvu. Raj! Tak, Andrej je pri tomto hráčovi. Karol, medzi nich sa postav. Dobre, Mirko, tak si to presunte. A už to máme! Vieš, čo nie je padnúť. Poďo. Ešte, Pali. Už, odozaj. Hej. Príchod mi ňou. Dobre, Mirko. Ruka. Ideme! Nemôžem behať s nimi. Dobre, do lopty! Nevadí, Majo, dobre! Dobre, Mirko, dobre! Naspäť, Lukáš! Dáme! Karol, lepšie predu, Pali! Kajo! Baka, za tebou troška! Tak! Ale Ikok! 10 je tam chalani. Poď strky ty. Zakryť si. Pomôž mu, Kajo, pomôž Kamčimu!
Pomôž mi, Karol, do piče! Viete, predstav, pozeráte stále. Peťo! Váš! Dobrá, To je ono, treba ísť. Čisto! Vytlačte to troška. Dobre. Ideme, Cibina, ideme! Víta, poďme pri tých hráčov, všetci tam musíte byť. Sami, Janci. Poď ma ho! Raj! Vyšo, prestor! Ešte! Roman mňa neber. Roman mňa neber. Taký von! Dobre! Rajme stále. Možno čo sa kalali traja, 4 budú na jedného fotí si bolo na 16. Jeden ostan tu Juro, a budú, ostate tam. Máme tu loptu. Nebráme. Počevovali! Tak mi jedno popakujú. Niekde do piče. Koď! Daj von! Ivo, pýtaj! Nemám krval, ako pískam na tú papu, ne, tak sa, dobre? Ale veď na ruky jebujeme do papu, nie? Čo tam robíte na tej stredačke, sa spýtam? Čo tam všetci robíte? Tak poprosím tie dve dámy preč. Ticho, buď Máťo. Čo tam ode? Buďte na lavičku, sa, dobre? Môžeme hrať. Získame ho hneď, hej? Viete. Alebo daj to kopne. Poďte. Poďte to. Poď! Poďme, hráme. Hráme! A ešte hudák tak krížom, keď... Povedal, spekulujete také debiliny, a si to tam dávaš Jánovi kurva. A čo to tam dávate si taký? Juraj. Ideme, Cibina, hráme! Andrej. Majo, dajte to okrútovka. Andrej. Vy sme tam traja. Je to niečo spomenúť. Daj! Máme to.
Čo? Ide. Poďme, zabijajte! Piče. Ja neviem, ako to rozmýšľate, chyba. To je také prihávky dávací. Oha, tak. No. Poďme, rame! Drž piču, hej? Drž piču, stav! Drž hobutí! A ne! Taťaj, do piče, lebo... A jesem! Júva! Drž piču! Trbo! Čo mi je straj, piče? Dobre, či to ukáže, čo sa bude stávať? Daj si tam! Ty si hráči na futbale, ale. Počúvaj ma, hráč po evidentne za našich hráčov. Budete komentovať. Ja som vlastného hráča. Opýtaj sa vlastného hráča v kabine. Lukáš, chod ty, Lukáš! Alebo vystrelil, alebo ja neviem čo, ale nemôžem vystreliť. Však zase komu nohu, nie? Lebo nemohol vystreliť. A ty si od kabine futbal, z helikoptery? A dohrať ešte futbal nepíše, ja viem. Andrej, kľudne, ale! Dobre! Nie, že 11, to mala ešte červená karta. Dobre, Andrej, výborný! Na brankára. Koľko si sám? Ale kedy? Poďte vaj, nedávaj to do kokot, lebo tam veľmi má uliť. Čo tak tomu nadávať do kokot? Ja sa radej do kokot. Koľko uvidíš, čo ťaháš? Doma nadávať do kokot. Tak si troška uklonite. Čo sa stalo? Kto vás pustil na hrací plochu? A nešiel, išiel sem, Keď nie? ma kade išiel? Daj! Čisto daj! Makaj, ráme, bojujeme, všetci musíme makať. Odrazené, pozbiera tam. Môže? Marek! Môže. Hraj! Koľko napisuje, ty oni do piči. Juro, dám mu dovolenie. Vesky! Juro si dovoluje. Baka, chod tam do stredu pomôcť teraz. Tak, choď už teraz, choď! Nemá komu dať! Vydajte osíčke. Dobrá, Andrej, ideme, makáme, všetci. Kajo, vyššie, Kajo, polove, pali za ňu! Ideme tu si na zaberané! Potom dohrať sa pošli záznam, aby vedeli, či bola jedna či nie. Nevadí, hlavu hore! Dobre, Mirko, daj kuť pri ňom. Nebehni ho trošku už! Vyšlo! Neskoro, Juro, neskoro! Dobre, kúť, nechni to. Musíš ho presvedčiť.
Aj ty kokos. A jebne nohu. Rane. Čistá jedna, že bude ešte ono. Tam aj napísané. Otočíme to. Ale že nemaj ostatní. Mám! Ideme. Mirko, behaj s ním. Príjmite si to. Nevyleď. To je ono, hraj! Veď. Andrej, otočí, Andrej, nieko tam blízko. Počkaj tu. Ešte od neho. Zabereme, pozor. Ako tam? Boje, stále. Dobrá, Juraj. Hráme zodpovedne. Kde si tu začít, tu je hráč? Čo tam robí zadu? Vidíš, že tu hrajú vzadu. Pozor na to, Fajda, pozor. Naspäť. Počkaj. Hráčov, kde ste hráčov? Pálko, tak. Poďte si. Poďte vás do 16! Hráme. Jáci, Braňo mi dáraj, na čo to tam držíte? Také chyby. Tam. Tak Andrej, 10. Luky, naspäť! Luky. Kurva! Naspäť jeden, nemôžeš Peký sám! Oprať brede teraz. Vystupovať, ste tu traja na kúpe, ani jeden hráč. Na čo necháte strieľať? Jasnejšie. Ráme, dobre, Pagani, ráme. Majú vás! Hej! Mirko, kde ste pri tých hráčoch, už som vám to povedal.
Je 3 metre ste od tých hráčov. Lukáš, ty to rozoberte tam, všetci. Hádajte stred voľný. Offside. Bagani, ten stred, Lukáš, Mirko, Hajo. Poď, nemá komu dať, poď pomaly. Dobrá. Hráčov, tesne. Dobre, Kajo, tam buď. Potom viacej sem, hej, keby náhodou prejde. Dobrá, Andrej. Kajko. Poď, poď. Andrej, otoč. Dáme. Dobrá, Peťo, dobrá. Poď to hráč to. Čo? Poďte vyššie. Poďte to hrať, poďte. Poďme, Pekyho. Termíňo. Výborne, výborne. Pekne, Kubo. Dobre, Ráme. Juro, dáva, nedávať cez Ihlička, už to dáva len počiar, keď nemá kde. Počiar, duch, keď to tam pojedu. Dobre, to je to. Držia to tu vzadu. Dobre, Pálku, záberaj mi stále tam predu. Mirko, nechoďte moc dopredu. Juro. Dopredu, Andrej. Naspäť. Piati ste tu na jednej strane. Prestali hráča tam rozprávať. Prestali Prestali hráča to rozoberáš, kurva. Kričíme ti za Hráčov hneď. Petruk. Jeden. Leona. Dobre, Gombík, dobre. Ešte. Dobre, výborne. Poďalej, Pálku. Poďalej. Karol, deti, Karol.
Budeme hrať páni, bez hráme. Ale hraj. Poďte, vy ste, poďte. Juraj, Baka. Lukáš, Baka, za tebou hrať. Napíšte si. Jimiro, opri. Leona. Marek je, Marek! Láčo, naspäť! Ivan, vyskúšaj to! Kajo. Tu je jeden hrať za teba, za vami. Tak. Dobre, ráme stále, ráme. Pojede žltý. Nedaj mu, čisto. Ale nespie na osličku. Baka, vyskúška, beha vám tam stále. Je tam v strede. Dobre. Rozťahnite to! Andrej, pod na čiaru. Viacej to rozťahni, tak? Andrej! Nevyspihneš, dobre. Prvá! Pani naspäť. Torky. Dobre miesto, vidíte, to je na tribúne. Krásny pohľad. Tak, dobre, stojte už teraz. Že? Muti. Pavli! Som pozeral tie futbal na Dobre. Ešhajdu. To je ono, Luky, to je ono. Statická energia, elektrika je nič toho oproti načo. Ako stojí beha. To je pohyby. Čakajú! Poď tam, on tam bude do ohňa, daj to do ohňa. Ale, no. Nie je správky, áno. Ty kokos. Niekedy dokážeme také veci, čo by som nevedel. Neskoro. Veľa vás tam je, veď to rozťahnite. To je silné. Mút! Elektrikujte tam diváci. Rajme. Nedaj Lukáš. To je ono, ešte. Poď. No, už. Nemôže len tak jednoducho. Nemal by.
Už nemôže túto to len tak prechádzať a vieš, už tu ho musí niekto, no taktický faul, jednoducho tu na polici môže spraviť. Potiahnuť ho za dres. Alebo padol. Pičte. Prečo si robí kľúčku spátky? Ja nie, no lebo nevie na lavačku, vieš? Takže dávaš to na pravačku. Vidíš, aj keď tu to vedie tú loptu, kde to jebe, do čiary všetko ti dalo tu. Lebo nie je on je lavák. Máme tam teraz. Dobre. Hráme, Cvina. Otočme. Kľúčku mu len tak robiť kľúčku do hráča, to chápeš. Poď, no. Toto by musel takéto využiť, takéto, on ide sám, treba mu to tam roztiahnuť, aby mu tam tú loptu hodil niekto a nie. Oni to natlačajú na seba všetkých hráčov, vieš, a tam nie je priestor potom. Lukáň sa díva, ako čo spraví. Pozri sa, 1, 2, 3, 4, 5 hráčov, 1, 2 a tu je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hráčov. Ja neviem, prudky. Nie? Ale viac hráčov bolo modrých ako našich braniacich. Andrej. Pomôž si dozadu, a tak. Ty si zase dlhú jebneš. Ste potom v strede, ste tam nikto není. Ale buďte. Poďme vyššie! Že on sa aj rozprával. No a však ja o 2 týždne som išiel na operáciu. Teraz som po operácii, vieš? No. Môžem sa dovodiť, že je zavolám, vieš? Keď pôjdem do Tužiny, zase sa stretneme a poviem mi presne čo. No a ja som bol na operácii. Teraz v národu tak nič neriešim, inak. Nepokaz, pomôžte si! Dobre, naša je? Hej! Sem to bolo počuť! Peťo, kľúčik je tam v tej taške. Taške, potrebuje sa ich zastrčený. Zoberte si tie veci tam, nemáme. Ja som Luka, tu neviem, keď nemôžem vás zvonútra. Nie, si majú vecou, tak čo mám robiť? Rozhodneš presne teraz zapnúť. Si zahral do piče, nejde jebať. To je nervy. Povedal, že pokiaľ sa ním čistí dolu
Ja tá noha tiež viac nebol. Pôjdeš do hlavičkového, ani by som nešiel do hlavičkového. Sklzne lopta, tým na tvár si. Nič, Kubo, keď pôjde do hlavičku, tak ono je rukou tak vtedy. A ty chceš sa iba osprchovať, čo je? Čo mám? Ja som zranený, ja mám taká istá situácia ako bola 11. Tuto čo máš? Ja aj to mám onen. To si tehli rozdiel. On sa zvedá, hej? Rozpedával, no. Beháme, Kajo. Kajo, pred teba tie lopty predu, hej? Podržia tie lopty tam. Ideme. Rame. Kajo, sem, Kajo. Ideme, Tužina! Ako si to vyráta, povedz mi, ako si vyráta to loptu? No. Povedz, ako si to vy... Čak počkám si na tú loptu, že ona príde len k nemu. Lebo ten útočník aj nemal záujem do toho lopty ísť. Tam bol Ambeli samý. No, on vybehne a on, tak nepoviem, keby vyskočil na výskok ako oni, Jean-Claude Van Damme, tak nepoviem. Takýto hneď, No. ani, koľko to bolo? 30 sekúnd. Poďme, rame. My sami furt prehrávame No? zápasy. Nepoviem, keď vidím kvalitu supera, že si to rozohráva, ťuka, robí akciu, si spravia, z toho dáva góly alebo šanci, to je niečo iné, ale keď im spravím jednu chybu, druhú chybu, lebo... Keď sa nemusia podľa mňa, super sa nemusia naháňať na čo. Dušan, odtiahni sa, Dušan, odtiahni sa, odtiahnite, však... Piče, a ťahá tú loptu k nemu, on ešte ostane stať. Počiare dávaj. Sám si štrpí. Po tebu, ale... Leon fair. Nemá. Dajú ho, čo mu nedáš von? No čo mu nedáš von, keď tá hráč, čo mu nedáš von, keď tá hráč leží? Zrazu vedúci, dvakrát hráč leža, čo si ho nedal von? Čo tu nedáš von? Nevadí, hrajme, poďme naspäť. Ale ja som vieš, aký má hranec charakter. Im dvakrát ležal a dvakrát sme dali von loptu. Ale kolega, kde si nahrala? Však ty jebnutý, ale však my sme dali dvakrát von, keď máš ležal na zemi. Poď! Fairplay neexistuje, či čo? Poďme, hrajme všetci! Váďovi tiež ide dneska. Pýtame si gól úplne. Juraj, ty to rozdielte, nie, Andrej, tam je sám s tými hráčmi. Na čo idete do stredu zase?
Piči, pozri sa. Čo ťa mám myslieť na Juro? Koho tam tak ale povedeš, nemáš tam hráčov. Poď! A kde sa to vidí? Poďte viacerí hore! Pomôžte mu! Nemá komu nahrať. Majko, vytlačte vyššie! Juraj, chod pri toho hráča! Tam. Veď sa ako? Poď. Zobočená. Daj ruku. No. Môžeš to. Pozri, aký to krásny výhľad. A mohla by som ísť ešte tam. Kde? Mohli byť ešte viacerko. No, ale málo ľudí je, vieš, ako zlý futbal málo ľudí chodí. Víš čo? Tam by mohli byť čierni a tam žltí. No, O nie, tam žltí a tam čierni. no teraz žltí sú na tejto strane. Píči to veľká. Žltí sú lepší. Nie. No, teraz je vyrovnané, lebo 2-2, ale žltý zatiaľ asi nie je lepší. Čo sa týka herne. Hraj! Kamil! Ja mu sa oči bolíš. Z toho futbalu. Andrej, čo robíš tu predu, Andrej? Saki! Už nie! My si pýtame ešte jeden gol. Aj dva. Už keď dostaneme tretí, tak už aj potom aj ten ďalší gol. To je úplne sa rozsypeme. Nechať si pred minúty jednu gol, to je... Řekl, hodí, oni si to nahrajú. Oni si to vedia aspoň ako tak nahrať. No, oni dochádzajú síly. Tu bude horšie. Vidíš to? To je taký, čo venuje iba hráčovi. Toho hráča predbehnem a sledujem tú loptu. Ale ako to bránili, pred loptou nie je to hráča. Hovorí, ale skoro aj tak predbehol. Čo zase chcú kartu do? Ty. Pozor na tie bodľačky.
Šípy. Hraj, Dušan, hraj. Odkývanie. Nemôže takto, traja ste vedľa ňu. Nedaj. Vieš, že opäť tam aj Peky. Tam sa hrá a tuto oni mu urobí jeden proti Tegáne, nemajú z toho šancu. Dávajte pozor na to, Andrej, Juro! Kde sú tí hráči sami? To nebola. Bola tam. Každý hráča! Ale si tam sám, medzi troma hráčmi tam... Tam spravíš nič. Kakani, kde sme to v strede? Pekne, Braňo, výborný! Lukáš, rány, poriadne! Nemáme hráčov. Prekoďte do toho predu! Toľko priestoru. Pozri sa, pri hlavičkovaní, všetko zbierajú. Ja ti prináčam, kde ste to, Dušan? Ruku! Ďakujem. Tu len stojíme. Už nikto nevládza, už jazyky, no ne? Ideme Tužina, bojujeme! Pomeď! Budeme radi, keď skončí 2-2. Neboj sa, to ťa nepokúsi. Ale tam si nepošpia von. Poď ďalej, to je chvíľku, počkaj. No, alebo poď tam, takým spodkom, takto hore ideme. Tak týmto oni. Takto choď tak a teraz choď hore. Choď hore teda. No tak vidíš, to máme ja hovoriť, čo? No neboj sa, tam sa. Piči. Ježiš, čo mu nahrával? Povedz mi, čo nevidí, že tam stojí hráč modrý? No. A Kajo tiež. Komu nahrával? Neviem. A nikto, 20 metrov nikto od neho. Dušan, nezver šlty, Dušan! Pičaj, on daj presne na nohu. Aha, pozeraj, jak sa to robí. Toľko času, čo mal. Pozrieme sa, nie je žltý hráč. Alebo tam jeden... A nie, modrému, nie niekde. Alebo keď tak nápad, to nech sa to odrazí do brány. Dobre, Braňo! Dobre! Pozri sa. A nie, vyskok. Dušan, ale viac sa natláč na toho hráča, keď ideš do hlavičky. Tláč sa na ňo. Nemôže len tak odhlavičkovať. Majo, to tu Kajo. Dobrá, Kajo. No vidíš to, vidíš, ale som si Falasova priťahol. Pozor na členky. Však toto je, však dopí taký na fal, však je, ja neviem. To by takí futbalisti chceli byť, aby sa nikto nedotkol, vieš? Aby už vám lopta ostala na prsia, na ne. Ahoj, Igor. Oni hrajú na tréningu. Nazar. Ahoj, Nazar. Pali, ty poď sem na kraj, Palo. A poď.
Na čo asi také silné, povedz mi. Také tak... Buď center, alebo strana bránu. No. Ani jedno, ani druhé. Dáme, žltý, bojujeme. Dobre, kľud. Kľud je jemný center taký. Bez rúk budeme hrať, páni, bez rúk hráme. Bez seba. Pekne. Tam vám je hra v strede! Aké možno, že ty si nie na prelieskach. Čo? Že ty si nie na prelieskach. Mňa to tam nebaví. Už si z toho presítená, hej? Má tam kamoška. Jaj. Keby tam bola Monika. A Monika. Prečítaj. Budeš na kamere. Poď, Pála, poď, ale hoď si ju vedľa neho. A nie je to... Počkaj, nemôžeš. Daj, otoč to, ty to daj. Alani. Však ty sa zhrubeš, že? Ale ja? Pozri sa. Koľko ste sú mi... Tieto milé... Len aby nemal tú loptu na... Poď, Janči, poď, za tebou! Poď, Kajo, máš! Poď, Kajo! Prihrajte už. Prepač, Kajo. Bojujeme, žltý ešte! Ahoj. Nazdar. Ja to nemáš kapusy. Ja mám iba toto. Dobre, však. Nemám namiesto. Za tebou! Poď! Heda! Kajo! Dobrá, Bojko! Ty či tam je... Veľmi dobrá prihrávka, len... Dobrá. Kúlo, výborná Kúlo prihrávka. Konečne si pekný. Ale pozor. Dobrá. Čo je láska? Vesel, nie, že tam jebneš. Ruka, no, ešte aj. Dobre, Juro, dobre! Nie, bojujeme! Otočiť! Poď. Pauli! Poď, Janči! Obidvaja! Poďom proti už! Nechávate im priestor. Sám bude robiť! Ale čo, nič nebolo. Lopta, hraje lopta. Ale hraj, nedávaj to von. Nedávaj tam von, ani kde si nedával. Na čo to dávaš? Na čo dávaš von? Kúlo, ani on to nedáva von. On to tiež nedával von.
Dva razy dali. A nič ma... Točili. Rajme, ešte tam vzadu. Poriadne. Piči, to je... To je ako... On si myslí, že tú loptu mu ešte odkopne. Ja ešte mu nahrať rovno. To je Rici. Ciko. Teraz keď ma tak krížom, tak to nedá. A to je sila. Spí. Rajme. Poď, daj na zem, poď. A pomôžte mu. Není vonku. Ale čože chcete, že tam musia sa všetci natlačiť, tam musí vyhrať, nie dvaja hráči. Keď sa nevládza, tak nikto to nebude radšej, už nikto nebude vybiehať hore, vieš, tak každý bude radšej tu čakať. Čak víš, že aj nevybiehajú. No, radšej nie. My sa museli vrátiť a to už... Neviem, či vyšli zo 16. Vyšli? Zo 16, keď Pavel točil? Nie, to boli zaklincovaní. A dívali sa ako traja hráči na tých obrancov a niečo vymyslia. Poďte vyššie, Dušan. Kde tam beháte, prídu tu. No nevládzeme, však čo sa čuduješ? Sily došli už. Oni vládzu. My nevládzu. Tak, asi majú viac nabiehané. Vidíš, to ani Pálovi nikto nešiel pomôcť. Lebo len taká šanca, keď Pálo tam vybojuje loptu, tak tam sa musia natlačiť aspoň 5 hráči do 16, aby mal komu nahrať. A nie dvaja. Dvaja na 5, ale opačne. Andrej, pomáhate za mnou, nebuďte tam zase všetci zadu. Poďme, rozhýbam to ešte. Kubo, mal by si mať taký oný chránič. 65 eur. To ja som nemohol spraviť, aký z osadry. Jeme Tužina. Duško. Ale choďte tam všetci! Igor! Sa on zachránil, Dušan zachránil. Háda, nešiel do brány. Išiel do brány? Do brány išla. Dušan! Dajte mu modrý dres! Pridáme. Dušan, nevykupuj to z brány. Tam je osoba spinka. Dobre. Nie, to nie, ona je zdochnutá, alebo bola mŕtva. Nemá vodu ani meko. Dušan, gól! Ja sa to jabujem. Keď už môžu dať gól, je to zachrániť. Dobre. Pekný pretlač. Píši, aha, vlastného hráča. Ja sa to jabujem. Bojujme! Poďme proti! Tonko, máš robotu. Ak si tam teda. Je. My si zavádzame. Jeden závam, hej, výkopný z brány, jedného trafi, ten od neho sa odratí superovi. Ja sa na to jedem. Poďme! Dušan, nesú tam! Na druhej strane! Úplne voľný hráči, to sú krásne, to je...
To sa mi ešte nestalo, keď som hral na túžinu futbal, aby boli voľ, tak by som bol ja voľný hráč. Mirka, dá hrať, nie sám ísť. Hraj ešte, hraj, Janči, poď, vraca, poď ešte, poď, 2-2 je. Poď, hraj ešte. Starci na chvíľu to nezdávajú, poď. Dobre, Kubo. Dušan, kde ste, Janči? Ako dozadu. Nemusíme tu hrať! Poďte vyššie. Nestojte tam, je tam diera, všetci stojíme zadu. Absolutne, hráme tak, že ona nečaká, že tam niekedy muselo topiť. A zrazu zistí, že halo. Hrajme tá záloha. Dušan. Kubo, potroška sem, ale. Ideme, Jurči! Dobrá. Poď, do Kimbada, poď! Do Kimbada! Za tebou! Poďte do cílov, hrajme! Neskračajte furt, stále! Kurva! Poď! Ja tiež takto vybehneš do piči, tak zabrzdí. Pekne, Braňo! Tako toľko času. Ja sa potom, kde brankárstvo je aj takú... Myslíš, že je taký dlhý ten Braňo? Niekto niečo spravil, on chce ísť dole. Však on dojebal prvý gól, tak mali všetci dole ísť teda. Zase voľný hráč. Poď, Kubo! Hore! Hvala v offside, že sa to nejebal. Poďme, Bagari, poďme hore, poďme! Kubo, si kojíte do... Že aj oni už tu takí. To je jediné naše šťastie toto. Dajme aspoň gól. 2-2. Poď, otočte sa. Máme to! Dobre to chcel spraviť, len mu to tak nevyšlo, ako to chcel asi. Vieš, on to už toľko nevláže. To bude ako 6. obránca. Alebo 9, koľko nás to bráni. Všetci. Poďme, každý hráča teraz. Otočíme!
Poď teraz! Ale pozri sa, ak naši vybiehajú rýchlo. Staďal. Nie, nie, že... Sleduješ, my máme loptu Kto sa bude vracať? a nikto. Nevadí, Braňo, nevadí, hrajme! Čakaj, komu by ho dal? Však, Tuto to nemôže vyhodiť, to by sme stratili. No. To musí len vykopnúť. však. No, obsaj! Čak, ale ja bol záujem, aj tento išiel. Jasne. Potom sa zrazu, vieš, zasekol. No ale v prvom momente mal záujem. Povieme! Ačiaru! Dobre to myslel, keby si to dobre stácoval, a že si ho môžem hodiť do No, čela. Tak je to dobre. Daj, Lebo bojuj! hráč by sa za ním. Daň ho! Keď sa to od neho odrazí a je mi dal, je nápis. no. No, neviem, to si vieš. Keby tam bol Páľo, Dušan, aj ty nemáš, Dušan, nemáš hráča, Dušan. Dušan, hráča, chrbát, vzadu máte hráčov. Ja neviem, ako si vy rozoberáte hráčov. Kurva! Ale mali ruku. Ale vy nemáte hráčov, Dušan, veď vy si to... Vy si jeden kričí na druhého, že je v strede, ale on je bez hráča. To mi vysvetlí do pisu, tak idem k hráčovi a vtedy volám hráčovi, že nemám... Kurva, však... Ba. Bojujeme, žltí! Kurva! Tak ani všetci bojujeme, beháme s nimi! No, zase. Vystriedať 11 hráčov, aby sme hrali, aby sme trošku ožili. Strieľame! Hľadáme Strieľame Parovca! Parovca! Strede, to držať tam, hej? Tak ale nie moc dopredu, ne? Poďme. Tu ešte musíte. Rozobrať tých hráčov teraz! Andrej, s tým hráčov! Daňo, kľud, dobiehajte tam, Fagani, dobiehajte tam! To je hrozné. Hrozné. Ako sa v tej ide, Toto len my dokážeme. prečo máš takto ruku hore? Ja sa pýtaš? Sa hlasil. Jaj? Daňo, kľud, Ja mám Daňo! že počkaj ešte, ha? Nech ti je, to je dobre. Výborne, Daňo! Fagani, hráčov, dobiehajte tam! Brankár je ako taký, ja, aj keď sa sem tam urobí kokotinu. A čo mu bolo? To z nich Majer? Hraj! Kde si nás stále páda? Do piči, Kubo! Poďme na go teraz! Kubo, škoda, to musí byť prestá lopta. Poď pomôžeš mi ráno starabanci. Hlavou! Na keru piču máš tú hlavu na ketku? Juro! Tak vyfackal. Máte vám tú hlavu!
Pozri! Toto bolo? No, niekedy sa človek aj diví. Lukáš, baka teraz zadu, hej? Juro, poď do toho, toho Boha. Mne ten Juro prípada, keby ani nebol duchom na ihrisku, keby bol úplne niekde inde. Miestami určite. No, ty! Vlastne, že to má on, Jaďo. Na hlave. Kľud, taký kľud. Hej! Sem tam sa niečo prebleskne. Je to málo, ale na 90 minút je to málo. Keď to poriadne čelom trápil a... lížol. Hráčov si na to berte! Pekne sám! Poď tam na kraj, zaberte ešte predu. Ja som ho svalu v strede dám, to je jedno, to preruš to. Áno, ty tiež neviem tak. Peťo, baka, ale takto nemôžu tam pretisnúť, tam sa tam strieľajú sami. To je on, Dušan, no konec, toto. Choďte mu tam pomôcť! Hej! Nie, no, hraj! Ty, či Kubo! Kurva. Dušan, nie dobre, Dušan, to musíš zdvihnúť, Dušan! Píči tam, škoda, že páde sa tam one. Kurva, ono až duchom boli do piči, nemôže sa tak rovne rozťahovať. Rozkrikovať. Idem a nemá ho, ja to... Vyzláš to, pekne, vyzláš to trochu vyššie, že sú stále najmä na 16-ke. A ešte stále... Odmeni, Kubo, poď! No, škoda, pozor. Hráčo, dobre! Hráčo si odberte. Kubo, nie bez hlavo. Peťo, pomáhaj troška viacej zádu teraz. Prečo? Ako? Prečo tu nemožno nejakú, že by sa to tu vykopalo? Nejakú paletu? To už malo byť. Vieš? Ale vieš... Nemá to spraviť. Už boli dva návrhy, že vraj, ja som to najprv chcel sám spraviť. Nie, to mi dáme spraviť. To na to treba nejaký projekt? Keby som si to robil sám, tak už to mám dávno spravené. Ráme stále!
Nestrať! Neideš do stredu! Do piče tam! Andrej! Ako vás to namôže napadnúť do stredu už to loptou? Pre supera. Čo si to hlasí, ty vykryš? Poďte! Ešte, že, no, toto je správa. Poďte vyššie! Viacerí! Behať ešte troška! Tu je vyššie aj fúkame, počujem ma. Chcelo by to vtedy zase nejaký kokotský gól dať, ale nech si dajú vlastne, to je jedno. Treba tuto fučiť, to je jedno. Mimo ihriska! Kamil! Poď, Majo! Poď, Peťo! Žero! Dobre, Dali! Dali ho! Daj im! hej! Dušan, za mňa, Dušan! Dáte ho, Dušan! Dobre! Poďte mu niekto! Poď, Peťo, poďte na svet! Kamil! Prerušte ho! Peťo, poď! Obranca! Dobre! Oproti! Dobre, pekne, Račovník! Peťo ten stretu! Rajme, podržme tú loptu! Nehra dresom, Dušan! Poď ešte dres! Raz mu daj čistý! To je tam hore! Pusti ho tam asi! Hraj, Dušo! Dušan! Preto, daj sa naopak! Preto ho! Musia doniesť dres, lebo má krvač, nemôže hrať. Hrajte, pán kapitán! Poďte vyššie! Poďte vyššie! Poď hore! Poď, Peťo, pomáš to! Hrajte, lebo... Sám pôjde, Peťko! Hrajte, aj za onoho! A Zakuba hrajte! Máš, Duško! Dám to!
Juro, aspoň tak. Prerušené hrajú asistent, mám skontrolovať. Kati Rača. Ale nevymýšľa, že čisto dáme na ihrisku. Kto vymýšľa stále kľúčový? Poď, Arti, poď. Otočíme! Tíž, taký. Von! Opri, pali. Pali, ešte. Pali. Hraj si! Toto čistá jedenska. Už sme zdvíhali ruky. Magagaj. To si tu na 16 stojí?